130. Richard Pravda, Mitsubishi Lancer na proti a pripraví Krista Mála. Milan Greguška, Mitsubishi Lancer Milan vyrazí na trať a jeho auto bude fungovať. Trošku si spomeniem na Vanejšok. Ale nedopadlo to dobre, prevodovka, diferenciál, polovoz, už si prosím nepamätám čo. Práve v tej chvíli, keď tu bola prevodovka, povedal naše vyše 12 spôsobiteľné veľmi rýchlo nahrádať, niekto príde 3. No a... Takže už moji predekári, ktorí mechanici auta naložili na odťahovky, na prívesy, na vám prichádzajúci. Pretože to bude určite zaujímavý, bude napínavý, lebo všetko je ešte otvorené. Milan Greguška na trati. Peter Zlomek sa už takisto rozlúčil veľmi zavčasu počas dnešnej prvej rýchlostnej skúšky pre zlomenú polovosť, takže nasledovali Martin Páda, Martin Juhán, Nissan Z350, 27 štartové číslo, ale aj takže svoju dnešnú druhú rýchlostnú skúšku dokončuje Pavláč. Pomaličky sa teda posúvame v štartovej listine k tej prvej 20-ke. Poďme sa teda pozrieť, ako sa vyvíja aj priebežne naše podujatie. Zatiaľ teda v slnkom zaviatom počasí. Ja dúfam, že to vydrží aj do tretice v tretej rýchlostnej skúške. Čas odšvihnúť si vystúpiť z auta.